Piatok 12. apríl, nasledujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes hovoril s veľvyslancom Národnej republiky Číny, s Li Mingom, o otázkach kľúčového významu a výzvach, ktoré čakajú Srbsko na medzinárodnom pláne v budúcom období. Ako zverejnil Vučić, oboznámil veľvyslanca s pokryteckými iniciatívami vo valnom zhromaždení OSN proti celému srbskému národu a požiadal Čínu o podporu v boji za pravdu. Poďakoval Číne za podporu našej krajiny na globálnych fórach a vyzdvihol, že v týchto neľahkých časoch si naša krajina cení partnerstvo a priateľstvo, ktoré vydržalo ťažké chvíle. Zároveň poprosil veľvyslanca, aby odovzdal srdečné pozdravy prezidentovi Číny Xi Jinpingovi, ktorý svojim osobným angažovaním prispel k výraznému rozvoju Srbska. Predsedníčka Národného zhromaždenia Ana Brnabičová sa dnes stretla s ministerkou zahraničia a regionálnej integrácie Republiky Ghana so Shirley Ayorkor Bočvejovou a po stretnutí vyhlásila, že Srbsko zvýšilo počet štipendií pre študentov z Ghany. Je to splnenie prísľubu, ktorý dal prezident Vučić prezidentovi Ghany, že kým v školskom roku 2022-2023 bolo pre študentov z Ghany ponúknutých 32 štipendií, teraz je to až 106 a z nich už 80 je pridelených konkrétnym študentom. Cieľom je posilniť spoluprácu v oblasti vzdelávania medzi dvoma krajinami, prispieť k výmene poznatkov a skúseností medzi študentmi. Tohto roku zaznamenávame 65 rokov od nadviazania diplomatických vzťahov medzi Srbskom a Ghanou a dôležité je aj naďalej pokračovať v rozvoji spolupráce, a to aj v oblasti politiky, diplomacie, hospodárstva a podobne. Ministerstvo baníctva a energetiky vypísalo verejnú výzvu pre jednotky lokálnej samosprávy na účasť v projekte s názvom Čistá energia a energetická efektivita pre občanov v Srbsku. Bude otvorená do 29. apríla a očakáva sa, že následne počas leta bude výzva ďalej zverejnená a ponúknutá pre občanov v konkrétnych samosprávach. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová vyhlásila, že je zabezpečených dostatok finančných prostriedkov a že už tradične je o tieto výzvy na subvencie veľký záujem občanov. Predstavitelia Národnej banky Srbska zrealizujú edukáciu o financiách pre občanov, pre dôchodcov, zamestnaných aj mladých a bude to na pláne v utorok 16. apríla od 11. do 13. hodiny v priestoroch svadobnej sály v budove obce Stará Pazova. Prítomní sa dozvedia všetko dôležité o témach, ako je bezpečné platenie na internete, hotovostné pôžičky, povolené mínusy na účtoch a tiež odznejú užitočné informácie o ochrane práv užívateľov finančných služieb v Srbsku. Národná banka Srbska realizuje takéto edukácie po celej krajine, aby sa pozdvihlo povedomie občanov o ich právach a možnostiach pri službách, ktoré ponúkajú banky, poisťovne, poskytovateľe, finančného leasingu a ďalší. Krátučka informácia o aktuálnych cenách pohonných hmôt. Liter nafty stojí teraz 206 dinárov a liter benzínu 195 dinárov. Oproti minulým dňom cena nafty ostala nezmenená a benzín je o 2 dináre za liter drahší. Príslušníci ministerstva vnútra pri pravidelnej kontrole v doprave zistili niekoľko priestupkov, medzi nimi aj v našom prostredí. V Starej Pazove polícia vyradila z premávky 50-ročného vodiča auta značky Audi, ktorý mal v tele 2,37 promile alkoholu, a 65-ročného šoféra auta značky Yugo, ktorému namerali 1,34 promile. V Indii 39-ročný cyklista mal 2,65 promile a 52-ročný traktorista 1,86 promile. V Starej Pazove ďalší šoféry, 22-ročný a 19-ročný, boli pod vplyvom marihuany. Všetci spomenutí boli zadržaní a bolo na nich podané priestupkové oznámenie. Apelujeme na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali dopravné predpisy, pretože zdravie a život máme všetci len jeden.
Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí na svojej stránke usss.sk zverejnil informáciu, ktorá zaujme zahraničných Slovákov, ktorí v školskom roku 2024-2025 plánujú študovať na Slovensku. Môžu požiadať o vládne štipendium Slovenskej republiky. Poskytnutých bude celkovo 70 štipendií a žiadosť sa posiela elektronicky do 30. mája. Všetky bližšie informácie sú zverejnené aj na stránke www.vladnestipendia.sk. Uchádzači z Maďarska, Rumunska a Srbska majú možnosť absolvovať intenzívny kurz slovenského jazyka a odborných predmetov so zameraním na zlepšenie komunikačných schopností. O tom, že v staropazovskej obci je veľa úspešných žiakov, svedčí aj príklad z Golubiniec. Siedmak zo základnej školy 23. októbra Matia Gírek získal prvé miesto na republikovej súťaži z angličtiny, ktorá sa konala na Filologickej fakulte v Belehrade. Angličtinu sa učí od prvého ročníka, na hodinách je aktívny a vzdeláva sa aj sám pozeraním filmov a čítaním kníh v anglickom jazyku. Na súťaži bolo spolu 2350 súťažiacich zo 7 a 8 ročníkov z celého Srbska. V kategórii, v ktorej Matia získal prvé miesto, bolo ešte 1000 ďalších účastníkov a Matia z maximálnych 40 bodov získal 39. Doteraz má skúsenosti aj s inými typmi súťaží. Súťaží napríklad bol aj na Hypo olympiáde a jeho profesorka Miroslava Vršková-Lakatošová na neho môže byť právom hrdá. Zajtra od 12. hodiny začne v Novopazovskej knižnici prednáška s názvom Všetko o dojčení pre ľahší začiatok. Organizátorom je združenie Roditeľ. Ako spomenula dobrovoľníčka a vyškolená poradkyňa Kristýna Vraňačová, pôjde o prednášku edukatívneho charakteru a pozvané sú všetky budúce mamičky a mamičky, ktoré majú novorodeniatka, aby si vymenili skúsenosti, porozprávali sa o svojich problémoch, vypočuli si odborné názory, aby dojčenie bolo pre nich prirodzené, príjemné a ľahké. Víkend prináša bohatý program v Starej Pazove. Ako prvé spomenieme zajtrajšie predstavenie Noc v dome pána Kolaka. Ide o akciu v organizácii Rotary klubu Stará Pazova. Predstavenie sa odohrá na doskách v Staropazovskom divadle o 20. hodine a ide o hru na motívy Vladimíra Ďuriča, v ktorej hrajú Vladimír Kerkes, Slobodan Ninkovič a Irfan Mensur, ktorý je zároveň aj režisérom. O deň neskôr v nedeľu o 10. hodine v divadle v Starej Pazove sa bude konať obecná prehliadka detského folklóru, kde sa v rámci troch kategórií predstavia ochotníci z celej obce. V oblasti tradície je prihlásených 5 súborov, v kategórii mladšieho vzrastu 9 súborov a starší vzrast 7 súborov. Všetkých účinkujúcich bude hodnotiť selektor, choreograf z Pančeva Dejan Trifunovič a tých najúspešnejších pošle na zónovú, teda oblastnú prehliadku, ktorá sa bude konať následujúci víkend. Ešte jedna pozvánka na divadelné predstavenie, ktoré je v Starej Pazove na programe v nedeľu 14. apríla o 20. hodine a vstupné je 300 dinárov. Ide o predstavenie In periculo gens, v preklade Ohrozený druh, ktoré pripravil súbor zo Strediska kultúry Bratislava Nové mesto. V predstavení nie sú klasické dialógy, je to tanečno-pohybové vystúpenie v modernej, netradičnej divadelnej forme. Okrem pohybu silnými výrazovými prostriedkami tu budú svetelné efekty a hudba. Téma predstavenia sa zaoberá ochranou životného prostredia, ekológiou. Účinkujúci sú dolnozemskí Slováci, ktorí žijú v Bratislave a niektorí z nich pochádzajú práve zo Starej Pazovy. Režisérom je staropazovčan Miroslav Kožík. Novomestské divadlo v Bratislave vlastne ma zakontaktovalo a pokračujem teraz zase. Mám tam jedno predstavenie. In periculo gens, niečo v toho typu, ako čo ináčej sme robievali tu Pazove. Proste je to také, že vzácne, pretože všetci herci a celý ten tím a celý súbor vlastne sú dolnozemskí Slováci.
Ostaneme ešte pri téme divadla, ale presunieme sa za hranice. Členovia Staropazovského divadelného súboru VHV odcestovali včera večer spolu so súborom z Kysáča na Slovensko do Nového Mesta nad Váhom, kde sa zúčastnia na festivale Aničky Jurkovičovej. Staropazovčania tam v sobotu odohrajú predstavenie Kováči v réžii Alexandra Baka a Kysáčania sa predstavia s hrou Záveje režisérky Svetlany Gaškovej. Táto hra vznikla na motívy Staropazovského spisovateľa VHV-ho. Posledná informácia týkajúca sa témy divadla. Na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov bola zverejnená výzva, aby sa detské divadelné súbory prihlásili na tradičný festival 3xD, ktorý sa pravidelne v júni koná v Starej Pazove. Festival 3xD organizujú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Skús hrdinu Janka Čmelíka, Obec Stará Pazova a spomínaný ústav. Tentoraz pôjde o 30. ročník a už je známy dátum, kedy sa deti môžu tešiť do divadla. Bude to 8. júna. Súbory sa na tento festival ako účinkujúci môžu prihlásiť do 6. mája. Členky oltárneho krúžku žien Tabita organizujú v poradí už 32. Second Hand Bazar. Zbierka sa konala počas týždňa a predajný bazar začína v pondelok 15. apríla, potrvá do piatka 19. apríla a otvorené bude denne na Starej evanjelickej fare v čase od 14. do 19. hodiny. V ponuke je široká škála odevov, textilu a to za symbolické ceny 100 či 200 dinárov, málo čo stojí viac. Vyzbierané financie sa použijú na humanitárne účely. Zajtra o 12. hodine sa v Starých Bánovciach bude behať. Pôjde o organizovaný beh v dĺžke 2,5 kilometra alebo 8,5 kilometrov. Začína sa pri Pustolove, ktorý na seba prevzal časť organizácie a hlavným organizátorom je organizácia Triology Recreation Community. Na čele tohto združenia je Jana Prodanovičová, ktorá sa behom zaoberá 7 rokov. Jej zámerom bolo zoskupiť okolo seba ľudí, ktorí majú podobný záujem o tento šport. Na športové podujatie je prihlásených okolo 80 bežcov a ide o prvý ročník tohto typu. Ak sa chcete stať súčasťou tohto spolku, sledujte na Instagrame profil Triology Recreation Community. Už od 16. apríla začína nový semester školy behania. Gymnázium Branka Radičeviča v Starej Pazove žne úspechy na všetkých typoch súťaží. Nedávno sa konali okružné majstrovstvá v atletike, na ktorých druhé miesto získal Peter Ivanič, konkrétne v disciplíne hod guľov. V disciplíne beh so štafetou druhé miesto získal tím v zložení Rankov, Indič, Atanackovič a Jovanovič. V behu na 1000 metrov tretie miesto patrí Andrejovi Dekičovi, na 100 metroch tretie miesto Dušan Atanackovič, 400 metrov tretie miesto Justin Jovanovič a 100 metrov tretie miesto Milica Markovičová. Celkovo za všetky dosiahnuté výsledky chlapčenská skupina skončila na druhom mieste a dievčatá na treťom mieste. V 23. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladinac zajtra v Rume bude hrať s družstvom 1. maj. Jednota hrá proti OFK Bačka v Bačkej Palanke. V nedeľu Podunavac na svojom teréne privíta OFK Kikinda. 23. kolo Vojvodinská liga skupina Juh Radničky v sobotu v Novej Pazove privíta Slogu z Veternika. Dunaj hosťuje v Dolnom Tovarniku, kde si zahrá so Slobodou. Jadran v nedeľu si sily zmeria s Dolným Sremom 2015 v Petinciach. A ešte 22. kolo Sriemskej ligy Sremac z Vojky v nedeľu privíta Slogu z Vogňa. Všetky zápasy začínajú o 16:30. Čaká nás príjemný jarný víkend, počas ktorého bude sucho, polooblačno s teplotami od 10-11 až po maximálnych 26-29 stupňov. V sobotu zafúka mierny vietor prevažne zo severozápadu a v nedeľu slabúčko z juhu. Meninová rubrika na záver. Dnes slávi sviatok mena Ester, zajtra Silorát a v nedeľu Hrdoš. Piatkové správy končia a z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásny víkend.